Dobrý večer, prajem ešte raz. Takže o zápase, o tom, o čom to bude, sa rozhodlo v prvom polčase, kde svojimi chybami sme prakticky darovali víťazstvo domácim. Ten druhý polčas si myslím, že oduševneným výkonom domácich im stačil na to, aby dneska boli šťastní víťazi. Ja im k tomu blahoželám, pretože dali 3 góly a to je veľa. Z nášho pohľadu je to veľká facka, ktorú možnože dobré, možnože až história ukáže, že či to že to bolo tak skoro, že to bolo tak dobre, pretože sme na počudovanie urobili kopec individuálnych hrubých chýb, čo je nepredstaviteľné. A ja na záver chcem poďakovať aj našim vynikajúcim divákom, ktorí cestovali za nami a vytvorili na štadióne jednu fantastickú kulisu. Takže my sme sklamaní, ale sme poučení a sme o to silnejší, že takýto zápas nás posunie dopredu, pretože takéto niektoré individuálne chyby a výkony nemôžu byť, ani už verím, že nebudú. Ďakujem. My sme sa v podstate od útorka pripravovali na Košice, lebo samozrejme, že je to sviatok, keď také mužstvo príde k nám hrať. Boli sme sa pozrieť na ich zápas, videli sme, že majú problém do zhustenej obrany, tak sme na tom postavili taktiku. Celkom nám to v začiatku vychádzalo, brali sme im lopty, aj keď tie protiútoky nevychádzali. Potom nám pomohol ten samozrejme šťastný gól na 1-0, vylúčenie hráča, čiže vývoj úplne priaznivý. Myslím si, že vďaka aj dnes výkonom našich hráčov, aj disciplíne, aj bojovnosti, aj tomu vývoju, ktorý bol pre nás priaznivý, sme hrali dobrý zápas a myslím, že ten zápotokov gól bol úplne rozhodujúci a bola to taká šľahačka na jahodách. A potom sme už sa snažili to len trpezlivo dohrať. Myslím, že trošku tí hráči naši až sa zľakli víťazstva s takým superom a zbytočne odovzdávali lopty, ale je čudo. VSS je absolútny favorit. To, čo Marek Fabuľa minulého roku dosiahol teda v tej prvej lige, to si nikto nedoceňuje, že mu odišli najkvalitnejší hráči a on dokázal uhrať 6. miesto, takže to mužstvo má obrovskú kvalitu. Len sa bude musieť pripraviť na to, že všetci podajú 150% výkon a všetci budú bojovať a všetci im zavrú priestor a budú musieť byť naozaj tvorivejší. No, my sme odohrali dnes veľmi dobrý zápas a šťastie praje tým, kto neho bojujú. Dnes prijalo nám.